9-mesačná agresia Ruska na Ukrajine stále neskončila. Ľudia sú bez vody a elektriny. Ako je možné, že Kreml dokáže masívne útočiť raketami? To je otázka na vojenského analytika Vladimíra Bednára. Vítejte u nás. Dobrý deň, želám. Pán Bednár, my sa rozprávame teda 25. novembra. Včera to bolo 9 mesiacov, čo začala teda vojna na Ukrajine, čo začala agresia u našich susedov a teda Rusko zaútočilo. Ako si na tie prvé dni spomínate? A ja sa pýtam aj na to, čo bolo najpodstatnejšie na tom začiatku. Bolo to vlastne to, že sa Rusom nepodarilo dobiť Kyjev? Určite áno. Ak sa vrátime späť počas tých 9 mesiacov, tak musíme povedať, že ten konflikt de facto, tie náznaky toho konfliktu, respektíve celé týždne pred začiatím samotného konfliktu sme boli svedkami toho, že západné spravodajské služby vlastne upozorňovali na to, že samotný konflikt je len na spadnutie, že Rusko vykonalo všetky prípravy, samotné Rusko v podstate v prvej fáze obsadilo separatistické územia, ktoré už vlastne boli pod kontrolou Ruskej federácie. Bol to v podstate len symbolický krok. To trošku zneistilo vlastne aj to analytické prostredie, pretože časť tých analytikov, a musím sa priznať, že aj ja som v tej chvíli zneistil, že či iba nešlo naozaj o nesprávnu interpretáciu vlastne spravodajských služieb, že či sa Rusko neuspokojí iba vlastne s tým, že pripojí vlastne separatistické územia. Čiže hovoríte o tom, keď mal Vladimír Putin prejav toho 23. Áno, presne tak. Bohužiaľ, s týmto sa Rusko neuspokojilo. Nasledovala masívna plnoprofilová invázia vlastne na Ukrajinu. Táto invázia v podstate mala veľmi podobný charakter, ako napríklad sa očakávalo, že v 70. 80. rokoch by vyzerala invázia vlastne Varšavskej zmluvy na západ. Na hrote vlastne tejto invázie boli výsadkové jednotky, ktoré mali vytvoriť vlastne predmostia. Konkrétne teda severozápadne od Kieva a obsadili vlastne ruské výsadkové síly letisko, ktoré v podstate malo slúžiť na rýchly prenik do Kieva. Čiže to hovoríte o letisku Hostomel? Áno, presne tak. Zároveň Rusko relatívne rýchlo prekročilo rieku Dnieper a v podstate pokračovalo smerom na západ. Presne vlastne podľa spravodajských očakávaní sa očakávalo, že ten minimálny záujem Ruska je obsadiť v podstate východné pobrežie rieky Dnepra a celé pobrežie Čierneho mora vlastne a po prípade, ak bude možné, tak obsadiť vlastne celú Ukrajinu, respektíve potenciálne bola možnosť aj tá, že sa v podstate Rusko uspokojí iba s tým, že tú Ukrajinu rozbije na menšie časti. No a to sa našťastie Ruskej federácii nepodarilo. Narazili na veľmi, veľmi úspešný odpor. Už hneď v prvý deň v podstate bolo jasné. Ja som to vlastne komentoval takým spôsobom, že ten 30-kilometrový ruský postup prvý deň je vtoľko pochopiteľný, pretože tá obrana sa buduje vlastne až v istej vzdialenosti od linie kontaktu, teda v tých prvých hodinách od hranice, pretože prípadné postavenia vlastne ukrajinských síl v dosahu ruského delostrelstva, ktoré teda malo dostrel do 30 kilometrov, by v podstate bolo ľahko zničiteľné a teda ľahko prekonateľné hneď v tých prvých okamihoch. Preto tá obrana musela byť až za touto líniou a v podstate hneď vlastne na tejto línie ukrajinská strana vlastne veľmi, veľmi kvalitne vlastne viedla v niektorých miestach pozičnú obranu, v niektorých pohyblivú, v závislosti od toho, ako charakter toho územia to umožňoval. A v podstate de facto už druhý deň bolo jasné, že teda Rusko nenaplní tie svoje ciele a že teda v podstate, že zlyhalo. Ja by som sa vrátila k tomu boju o letisko Hostomel, pretože to vlastne Rusi obsadili, ale veľa sa hovorilo o tom, že to bol kľúčový boj preto, aby sa neobsadil Kyjev. Čiže Ukrajinci tu zvládli teda nejakým spôsobom to letisko držať až do chvíle, kým sa tá obrana nevedela prelomiť, alebo prečo je vlastne to letisko? V skutočnosti tie boje o to letisko
oni boli teda komplikovanejšie z pohľadu tej ruskej strany. To letisko zohrávalo vlastne dôležitú úlohu akéhosi predsunutého bodu, ktorý by, ak by ruská strana podarilo sa mu zabezpečiť, by umožnil vlastne leteckým prísunom po zabezpečení vlastne vzdušnej nadvlády prisunúť ďalšie síly, ktoré by potom relatívne rýchle pokračovali vlastne do centra Kieva a v podstate Rusko očakávalo, že keď odvládne toto mocenské centrum Ukrajiny, tak de facto sa ten odpor výrazne zoslabí, poprípade úplne zrúti. Zároveň v podstate tým vzniklo ako keby enkláva, ku ktorej by sa stačilo zo severu relatívne krátku vzdialenosť Bieloruska relatívne s priestorom, kde nie sú významné osídlenia, pretože v tej oblasti v podstate leží Černobylská jadrová elektráreň a vlastne evakuované pásmo okolo nej v podstate vytvára otvorený priestor, cez ktorý je možné preniknúť bez toho, aby ste museli zdolávať prekážky vlastne v podobe miest a tak ďalej, ktoré sa tým neľahko brania. Takže že to bolo logické, to bolo logický vlastne smer útoku zo strany ruskej strany a tá stratégia bola naozaj, že relatívne rozumne postavená z hľadiska Ruska, čo ale sa ukázalo ako nesprávny predpoklad je, že Rusko predpokladalo, že toto povedie k rýchlemu zrúteniu sa vlastne ukrajinskej obrany. Skutočnosť sa ukázala taká, že v prvých 24 hodinách Rusko nezískalo vzdušnú nadvládu, to znamená, nemohlo prisúvať tie síly na to letisko. Zároveň, že domobrana dokázala, to znamená, že jednotky, ktoré kvalitatívne mali byť horšie ako pravidelné sily, a teraz myslím ukrajinská domobrana, zdolala hneď prvý deň vlastne ruské najelitnejšie výsadkové sily a ukázali ten kvalitatívny aspekt, práve tú kvalitatívnu výhodu na ukrajinskej strane. Ukrajinská strana prvý deň aj naspäť toto letisko dobila, v podstate vytlačila do okolitých lesov a do okolitého priestoru zbytky ruských výsadkárov. V nasledujúcich dňoch sa síce ruskej strane podarilo už s tým, ako prichádzali zo severu z Bieloruska ďalšie, tentokrát už obrnené síly, toto letisko obsadiť. Ale letisko už nebolo použiteľné na ten prvotný účel. Ruská strana sa následne pokúsila manevrovaním obsadiť ďalšie letiska v okolí Kieva, ale to už ten moment prekvapenia už bol stratený. Ukrajinská strana už teda dokázala zaujať príslušné obranné postavenie veľmi efektívne. Čiže rozpadlo sa im to, čo... Áno, ten plán sa v podstate už nebol realizovateľný. A to bola ako keby tá prvá fáza vojny v podstate skončila. Potom nasledovali, a zároveň ruská strana si uvedomila, že ten moment prekvapenia už nie je, hej, že nepadne proste nie len Kiev, nepadne Charkov a tak ďalej, že tie mesta sa stávajú centrom odporu. A preto, aby obsadila čo najväčšie územie, tak v podstate ako keby začala obchádzať tie miesta. Videli sme to, že vlastne rozsiahle obrnené kolóny, ktoré utočili teda vlastne zo severovýchodu smerom od Kurska a tak ďalej, tak v podstate oni obchádzali veľké mesta a drali sa smerom ku Kievu z východu, čo sa im aj vlastne podarilo. Dostali sa až na predmestia Kieva. Tam naozaj vďaka tomu, že prekonali 400 kilometrovú vzdialenosť a tie ich zásobovacie trasy boli neustále napadané ukrajinskými silami, tak v podstate sa tá ich možnosť ďalšieho postupu zastavila. To bola vlastne ako keby taká druhá útočná fáza a v podstate vyčerpali všetky možnosti, ktoré mali. Už de facto sa zmohli iba na akési konsolidovanie tých získov. A museli vlastne prehodnotiť svoje cieľov. Presne tak. A to viedlo vlastne aj k tomu, že ruská strana si uvedomila, že tie síly obsadili tak veľké územie, tie síly sú tak roztiahnuté, že
nasledovalo by samozrejme ich porážka, čo sa aj dialo, pretože my sme pred samotným ruským stiahnutím vlastne od Kieva boli svedkami čiastočnej ukrajinskej ofenzívy pri Kieve, ktorá už viedla k tomu, že ukrajinská strana vytláčala od Kieva ruské síly. Uh-huh. Častokrát sa hovorí, že ruské síly v podstate stiahli bez porážky. V skutočnosti oni tú porážku utrpeli. A v podstate to stiahnutie iba ako keby zrýchlilo vlastne prípadný ukrajinský postup. Uh-huh. Rozumiem. Na začiatku sa veľa hovorilo, počuli sme to aj z úst Vladimíra Putina, že oni idú denacifikovať. Toto sa už ako keby vytratilo, už nedenacifikujú Rusy? Toto je veľmi zaujímavá téza. Predovšetkým toto treba chápať v kontexte akejsi propagandy, snahy ako keby odôvodniť neodôvoditeľné. Hej. V podstate Rusko tu ako agresor musí hľadať nejaký zreteľný dôvod. A paradoxne práve ten pojem, že Rusko denacifikovalo, je v skutočnosti dôkazom toho, že súčasné Rusko je fašistický režim. A že naopak, hej, že to, čo treba denacifikovať, je v skutočnosti Rusko. Jedna vlastne zo znakov fašistických režimov je to, že používajú tzv. Newspeak, že zjednodušujú výrazy, že napríklad označujú svojich oponentov tým, že pojem fašista, hej, proste v sebe nesie nejakú negatívnu konotáciu, logicky. Tak označujú, napríklad častokrát hovorí, sa stretávame vlastne pri ruskej propagande, ale aj napríklad pri našich proste šíriteľov dezinformácií, že napríklad Európsky parlament, ktorý označujú za liberálny, označujú zároveň aj fašistický. Hej, že proste, že to je... V tomto kontexte to treba chápať, uh-huh. Treba to proste chápať ako spôsob, ktorým sa snažili Rusi zdôvodniť nezdôvodniteľné, zároveň tým treba to chápať v kontexte toho, že ruský politický systém v podstate má všetky znaky fašistického systému a bohužiaľ to je dôsledok. Uh-huh. Ja si pamätám, že potom prišiel taký zlom a zo strany Ruska sme počuli, že chcú obsadiť Donbas a juh Ukrajiny. Toto sa im ale tiež nepodarilo, môžeme už dnes povedať. Áno. Paradoxne v ruských médiách sa aj povedzme, že týždeň dozadu proste spomínali, že také ciele, že Rusko by malo obsadiť celú Ukrajinu, alebo že Rusko by malo obsadiť aspoň juh Ukrajiny a východ, hej, že proste že ako keby to Rusko čiastočne prehodnotilo tie ciele, pochopilo, že ich nedosiahne dosiahnuť, uh-huh. Ale zároveň nemôže z tých svojich požiadaviek, ako keby z tých cieľov ustúpiť, pretože primárne tie cieľe sú komunikované do vnútra ruskej spoločnosti, ktorá de facto je postavená na tom, že Rusko je svetová veľmoc, že je neporaziteľná a tak ďalej a zrazu teda tá realita je proste úplne iná. Tak Rusko po stiahnutí vlastne od Kieva sa naozaj sústredilo na Donbas, kde teda chcelo v podstate dosiahnuť administratívne hranice príslušných regiónov. Z pochopiteľných dôvodov to by dalo ako keby väčšiu legitimitu toho, že sa tieto územia v podstate následne stanú súčasťou Ruskej federácie. Reálne teda aj vojenský s tým, že sa tá línia výrazne skrátila, že sa zahustilo rozmiestnenie síl, proste ináč povedané, že na kilometr dĺžky línie kontaktu proste tých vojakov bolo podstatne viacej, tak Rusko ako keby očakávalo, že sa mu podarí v podstate rozsiahlými obkľúčovacími operáciami v podstate od... v podstate z juhu z Donbasu a smerom od Iziumu v podstate obklúčiť celý Donbas a v podstate získa obrovské víťazstvo, pretože by zároveň porazila približne 40% najsilnejších ukrajinských síl, ktoré teda v tomto regióne, ktorý dlhodobo, teda od roku 2014, bol vlastne postihnutý v podstate vojnovým konfliktom. Uh-huh. Tak v podstate, že by získali relatívne veľké víťazstvo a zároveň, ak by porazili tieto síly, tak výrazne by oslabili zbytok ukrajinských síl a v podstate by mohli následne dosiahnuť aj tie ciele, ktoré si stanovili na začiatku, to znamená obsadiť zbytok Ukrajiny. Opäť, to sa nepodarilo.
ukrajinská strana veľmi efektívne bránila pripravené obranné postavenia, ktoré boli dlhodobo pripravované. Zároveň tým, že sa bránila, tak spôsobovala relatívne veľké straty ruským útočníkom pri relatívne nízkych stratách na svojej strane. Na druhej strane ruská strana stále viacej a viacej vo frustrácii voči týmto neúspechom prechádzala na využitie vlastne taktiky hrubej síly. V istom momente sa Ruská federácia v podstate snažila aplikovať akýsi delostrelecký valec, kde v podstate delostreleckou, proste masívnou delostreleckou palbou v podstate zrovnali nejaký kus územia a proste ten následne obsadili a takýmto maličkými krokmi sa postupovali vlastne s rýchlosťou, povedzme, že okolo 100 až 200 metrov denne, hej, v podstate neustále ďalej a ďalej. Zároveň ale tá samotná stratégia už vo svojej v podstate bola neúspešná, pretože Rusko potrebovalo proste postúpiť o 60 kilometrov a takýmito malými krokmi by proste nikdy nedosiahlo ten cieľ, pretože tie straty a tie nasadené materiálne hodnoty boli tak veľké, že ani Rusko to nedokázalo proste tak dlho doťahať. Zároveň Západ vtedy zareagoval tým, že zmenil vlastne vojenskú podporu, ktorú na začiatku bola primárne určená na obranné zbranie. To znamená... Čiže HIMARS tam vtedy pútala? Áno, presne tak. Čo umožnilo v podstate prudko zvýšiť ukrajinskú protibateriovú palbu. Uh-huh. Ukrajina ale zároveň zmenila svoju taktiku. V podstate sa nezamerala na ničenie samotných batérií, ale sústredila sa na ničenie v podstate ruských muničných skladov. Ináč povedané, zdalo sa im najefektívnejšie, a teda je aj najefektívnejšie zničiť jeden sklad, kde je munícia pre desiatky diel, ako zničiť jedno dielo. Áno, to dáva väčší smysl. Áno, a v podstate takýmto spôsobom spôsobili to, že síce ruská strana mala relatívne veľkú prevahu v delostreleckých systémoch na tom bojisku, ale to, tie delostrelecké systémy už v podstate nemali čo strieľať a tým pádom v podstate opäť ukrajinská strana v podstate sa podarilo v podstate zastaviť aj takýto v podstate postup hrubou silou. A zároveň tým, že Rusko práve pri tých útokoch, naozaj že veľmi nezmyselných, doteraz sa Rusko vykonáva vlastne útoky v dvoch smeroch, a to smere na Bachmut a Avdiivsk. A v podstate v týchto smeroch oni útočia vlastne od spomenutého začiatku ofenzívy na Donbas. Sú to v podstate rádovo, hej, proste je to viac ako 5 mesiacov, ak si dobre pamätám, dokonca mám pocit, že ešte dlhšie. A v podstate tie straty, ktoré boli spôsobené v týchto oblastiach, proste jednoducho to Rusko už nedokázalo nahrádzať. To viedlo k tomu, že sa v iných oblastiach stále menej a menej proste doplňovali síly. A to viedlo k tomu, že ukrajinská strana sa pokúsila vlastne toto využiť najprv úplne na západe tým, že izolovala Hadí ostrova delostreleckou palbou a pred tým pokusom ho priamo dobiť, a keď zistila teda, že to dobitie nebude možné, tak ho len izolovala, v podstate vytlačila tie ruské sily. Neskôr sme toho istého boli svedkami vlastne, že podobnú operáciu začalo realizovať v podstate v Chersonskej oblasti, ale práve to spotrebovanie síl sa stupňovalo až takým spôsobom, že v inej oblasti pri Charkove vznikla taká situácia, že Rusko tam v podstate príliš oslabilo svoje síly a to ukrajinská strana veľmi vhodne využila, hlboko prenikla vlastne do obrany, následne celú obranu proste rozvrátila a v krátkom čase sme boli svedkami toho, ako významne vlastne postúpili Ukrajinci pri Charkove. A vlastne v poslednom období sme boli svedkami vlastne veľmi podobnej situácie, že v podstate tak ako pri Hadom ostrove proste ruské síly museli opustiť tento ostrov, pretože jednoducho nedokázali odpovedať na dielostrelecké ostreľovanie vlastne z pevninskej Ukrajiny, tak tu boisko, ktoré bolo izolované vlastne riekou v podstate tá ruská strana mala len tú možnosť, že buď
buď bude neustále prisúvať ďalšie a ďalšie síly, ktoré budú ničené delostreleckou palbou bez toho, aby mohli čokoľvek vlastne vykonať. Čiže postupovať alebo áno, niečo. Áno, presne tak. Bez toho, aby proste akýmkoľvek zmysel dalo tej obeti tých ruských vojakov, alebo ich stiahnuť, čo teda Rusko následne urobilo a stiahlo. V tejto chvíli sme svedkami akési konsolidácie vždy práve pri tých ukrajinských ofenzívach to malo nejaké také svoje fázy, že prvá fáza bola práve tá spotrebovacia, kde ruská strana utrpela relatívne veľké denné straty. Následne proste, keď sa tie síly spotrebovávali, tak vytvorila sa proste niekde situácia, ktorá bola vhodná na to, aby ju využili na útok, tak ukrajinská strana zautočila, keď dosiahla ten limit, kam až dokáže postúpiť, tak nastala fáza konsolidácie, kedy prudko poklesli tie straty na ruskej strane. My sme v tejto chvíli vlastne v tej fáze, že relatívne poklesli tie ruské straty, napriek tomu, že sú napríklad zhruba asi dvojnásobne väčšie, ako napríklad po tom, čo skončila vlastne ofenzíva v Charkovskej oblasti. Ale to je spôsobené práve tým, že medzičasom Rusko práve v odpovede na ten prvý neúspech pri Charkove bolo nútené vykonať mobilizáciu, pretože už nemalo síly, ktoré by dokázalo vlastne dostať na to bojisko, pretože v podstate tí vojaci dokážu pôsobiť, hej, proste na tom bojisku, potom sa musia vymeniť, samozrejme do toho prichádzajú relatívne veľké straty, no relatívne oni sú v skutočnosti obrovské. Už napríklad je vysoká pravdepodobnosť toho, že ruská strana stratila viacej vojakov ako napríklad v celej vietnamskej vojne Spojené štáty americké, alebo že viac ako dvojnásobne ako stratila počas 10-ročnej vojne vlastne v Afganistáne, myslím teraz ruská strana v 80-tych rokov. Znamená, že naozaj, že to sú ďalšie aspekty, ktoré do toho vstupujú. Uh-huh. Teraz sme svedkami bombardovania masívneho. Útočí sa najmä na to, aby teda Ukrajinci prišli o elektrickú energiu, aby teda nemali k dispozícii vodu. Je to snaha o vyvolanie ďalšej migračnej krízy a najmä preto teda, že sa blíži zima a že teda elektrina a voda budú vlastne nevyhnutnosť? Je to jeden z čiastkových efektov, ktoré ruská strana by rada využila. Predovšetkým mali by sme to nazvať priamým spôsobom, že to, čo sa deje v tejto chvíli na Ukrajine, nie je nič iné, iba vojnový zločin. Uh-huh. Rusko v tejto chvíli útočí iba na civilnú kritickú energetickú infraštruktúru s cieľom, ako ste povedali, v podstate výrazne obmedziť a ohroziť na živote práve v súvislosti s prichádzajúcou zimou ukrajinské civilné obyvateľstvo. Zároveň to vyvoláva primárna motivácia toho, prečo to tak koná, je, že sa snaží výrazne znížiť vôľu ukrajinského ľudu bojovať v tejto vojne. Čiže toto môže mať vplyv na nejakú morálku vojska? Nie len na morálku vojska, ale myslíme celej spoločnosti, ano. Pretože v skutočnosti vojna nie je len otázkou toho, akú vôľu bojovať majú tí vojaci v tých prvých zákopoch, aj v tých primárnych zákopoch, ako Ukrajinci hovoria proste v 0. kilometri, aj že proste že priamo na tej línii kontaktu. Hej. Ale v skutočnosti tam ide o vôľu celého národa. Hej. To, že je to veľmi podobné ako u nás, hej, že cieľom napríklad dezinformácia hybridného ohrozenia na Slovensku je vytvoriť politický tlak na politických lídrov Slovenskej republiky, aby nepodporovali Ukrajinu. A cieľom tohto opatrenia je v podstate znížiť vôľu ukrajinského ľudu odolávať Rusku. Áno, rozumiem. Darí sa to? Toto ja si nemyslím, že to vôbec je možné, pretože Ukrajinci sú konfrontovaní v podstate s dvomi možnosťami. Buď budú žiť v tme a v chlade, alebo budú akceptovať to, že budú vraždení, tak ako to vidíme dennodenne na okupovaných územiach. Ak si máte vybrať medzi jedným alebo druhým, vyberiete si žiť v chlade alebo v tme. Zároveň tu si treba uvedomiť, že najviac ohrozené skupiny obyvateľstva
respektíve tie boje sa odohrávajú práve v tých oblastiach, kde žije paradoxne etnické ruské obyvateľstvo alebo rusky hovoriace ukrajinské obyvateľstvo. A paradoxne najmenšia podpora obrany sa neodohráva tam u Rusov. Ale paradoxne tie v tých prieskumoch ako najmenej ochotné brániť sa sú ukrajinské etniká, ktoré žijú na západe Ukrajiny. Práve preto, že tí samotní Rusi žijúci na Ukrajine majú skúsenosti s ruskou okupáciou, s vojnou na Donbase od roku 2014. Oni vedia, čo to znamená. Zatiaľ, čo tí, ktorí žijú de facto na západe, sú bohužiaľ pod vplyvom propagandy napríklad etnické maďarské obyvateľstvo, alebo napríklad Rusíni, hej, proste sú pod vplyvom propagandy buď z Polska, z Slovenska, teda z Maďarska, ktorá bohužiaľ je častokrát veľmi postihnutá práve tou ruskou propagandou, šírením dezinformácií, hybridnými hrozbami. V skutočnosti to ohrozenie z tohto smeru je väčšie u nás ako v samotnej Ukrajine. To, čo sme teraz videli, boli videá zabitých ruských vojakov. Najprv sme videli to, ako vlastne vychádzajú z domu a potom ten posledný začne strieľať. To bolo z mobilu nejakého ukrajinského vojaka. A potom tie, myslím, dronové zábery, kde na tých istých miestach už ležia zabití títo ruskí vojaci. Vysoký komisár OSN vyhlásil, že zrejme teda ide o autentické videá a že sme sa naozaj dívali na smrť tých ruských vojakov. Ako sa na toto pozeráte? Sú toto vojnové zločiny zo strany Ukrajiny? Ak predpokladáme, že naozaj pri tom vzdávaní sa ten ruský vojak a následne potom sme videli aj originálne autentické video, ktoré bolo celé nezostrihané, ktoré to dosvedčuje, že ruská strana v podstate počas procesu vzdávania sa zautočila. De facto je to vojnový zločin zo strany Ruskej federácie. Čiže ja keď vyšlem signál, že sa vzdávam a začnem vlastne nakoniec útočiť, tak páchám vojnový zločin. Presne tak. Čiže mohlo sa tam kľudne stať to, že tí ukrajinskí vojaci chceli zneškodniť toho, čo útočil a nevedeli, či tí, ktorí sa vzdávajú, tiež nechcú zaútočiť? Nie sú hrozbou a tak ďalej. V skutočnosti je to o mnoho komplikovanejšie. Už od prvých dní sme boli svedkami vlastne takýchto veľmi podobných videí. Treba to naozaj že posudzovať veľmi komplexne a bez istých emócií. Napríklad spomeniem taký prípad, že možno si spomeniete, že hneď na začiatku vojny sme boli svedkami toho, že sa objavilo video, v ktorom ukrajinskí vojaci strieľali do kolena zajatcov vlastne počas vypočúvania. Ukrajinská strana teda začala takisto proces vyšetrovania toho, že či nedošlo k vojnového zločinu na ich strane. A tu aj vidíme ten diametrálny rozdiel, hej, že prístupu tých jednotlivých strán. A zároveň si musíme uvedomiť, že pokiaľ ide o zlyhanie jednotlivca, typický príklad bola vojna v Iraku alebo v Afganistáne, že bolo tam niekoľko prípadov napríklad hromadného zabíjania zo strany spojencov, ale išlo o zlíhanie jednotlivcov, že nešlo o vojnový zločin, ale naozaj, že veľmi, veľmi, že to je ako v bežnej spoločnosti, že sme svedkami toho, že napríklad niekto začne strieľať v škole, alebo máme tu prípad z Devinskej Novej Sí, hej, proste z pár rokov, hej, že naozaj toto sa stane, hej, a preto je, že veľký rozdiel napríklad v tom, ako k takým problémom, ktoré sú o mnoho zriedkavejšie na ukrajinskej strane, pristupuje ukrajinská strana, že to sa snaží vyšetrovať, že to je mediálne, že to je medzinárodné vyšetrovanie, že majú, typický príklad, hej, že k vojnovým zajacom na Ukrajine má prístup Červený kríž, zatiaľ čo v Rusku ten prístup nemá, že naozaj, že to je že veľmi rozličný prístup, hej. A preto to treba naozaj hodnotiť komplexne, hej, že bohužiaľ aj proste to, že aj nemôžeme povedať, že na ukrajinskej strane sa nedejú proste takéto veci. To by bola lož, hej. Už len z toho dôvodu, že keď si zoberieme, že Ukrajina zmobilizovala proste 900 000 vojakov, hej, proste keď si zoberieme, že percentuálne napríklad koľko vražd sa deje v slovenskej spoločnosti, to proste nie je možné, hej. Že naozaj, že takéto
problémy má aj ukrajinská strana, ale tu treba to chápať práve v tom kontexte, že zatiaľ čo na tej ruskej strane je to systematické, je to nepočetne veľké, hej, že typický príklad. Ukrajinská generálna prokuratúra v tejto chvíli vyšetruje viac ako 40 000 podozraní z ruských vojnových zločinov za v podstate 9 mesiacov, ako sme povedali, a napríklad vojna v Afganistane a v Iraku, hej, že proste také prípady mali Spojené štáty americké 4. Hej, že proste to je, že nepomer, hej, že neporovnateľné a aj neporovnateľné je to s tou ukrajinskou stranou a práve v tomto kontexte to treba hodnotiť, že naozaj, že to má nejaký že širší dopad. Bohužiaľ, v tomto konkrétnom prípade teda naozaj všetko nasvedčuje tomu, že konkrétne časť tých ruských vzdávajúcich vojakov v podstate využila ten proces zdávania sa na zaútočenie na ukrajinskú stranu a tým sa dopustila vojnového zločinu. Takže je to práve naopak. Uh-huh. Ako sú na tom aktuálne ruskí vojaci? Videli sme teda mobilizáciu. Z viacerých zdrojov sú správy, že naozaj strácajú veľké množstvo vojakov denne. A hovorí sa aj o tom, že sú zle vystrojení, zle vyzbrojení, že sú vlastne nepripravení na ten boj. Čiže aká tam môže vlastne panovať morálka, keď oni nevidia, že by zo strany Kremla, zo strany Ruska ich život mal nejakú hodnotu? Oficiálne ruské údaje v podstate hovoria o tom, že bolo mobilizovaných viac ako 300 000 ľudí. Zároveň ministerstvo obrany Ruskej federácie už v podstate po 2 mesiacoch od vyhlásenia mobilizácie hovorilo o tom, že viac ako 82 000 ľudí, hej, v podstate je nasadených do bojov na Ukrajine. Ináč povedané v podstate štvrtina. Hej. Zároveň sme svedkami toho, že preukázateľne, že človek už po 10, 14 dňoch po tom, čo bol mobilizovaný, proste keď prišiel na ten úrad s tým papierom, tak sa vrátil mŕtvy, hej, proste, a bol pochovaný. A že keď si napríklad uvedomíme, že základný výcvik profesionálnych vojakov je proste na výcvikovej základni v Martine v podstate je v nejakých turnusoch, hej, proste, ktoré trvajú okolo 10 týždňov, presne si to teraz nepamätám. A to je naozaj že základný výcvik, v podstate tí, keď si uvedomíme, že proste tí ľudia museli byť dopravení napríklad na to boisko na Ukrajine a pritom zároveň ruský minister obrany tvrdí, že priemerná doba prepravy, hej, proste na ukrajinské boisko je 21 dní, hej, tak v podstate nám z toho vyplýva, že tí mobilizovaní sa v podstate mohli v kľude dostať do boja bez toho, aby si vôbec čo i len jeden náboj vystrelili pred tým, ako sa dostali do boja. Dostali nejakú výstroj, išli na front a zomreli možno aj prvý deň. Presne tak. A v podstate je to veľmi blízke k tomuto, čo poznáme v podstate z filmov z druhej svetovej vojny, že ľudí vyhnali z vlaku, dali mu do ruky pušku, 5 nábojov a poslali ho strieľaj. Tu vidíme aj to, že v podstate to Rusko sa v podstate za 70 rokov nikam neposunulo, za 75 rokov nikam neposunulo. No a to samozrejme sa odráža na naozaj, že nízkej morálke, o mnoho nižšej morálke súčasných vojakov, ktorí pôsobia na Ukrajine oproti tomu tým prvým dňom. Naozaj, že keď to porovnávame, keď si napríklad pozrieme práve video tých výsadkárov spomenutých a pozrieme si videá tých vojakov, ktorí pôsobia na Ukrajine teraz, tá výzbroj proste tých ruských výsadkárov ten prvý deň, to boli najmodernejší kompletný rátnik, hej, proste najmodernejšie verzie ruských automatických pušiek, gulometov, hej. Teraz používajú výzbroj, ktorá pochádza z 90-tych, 80-tych rokov, automatické pušky proste z 50-tych, 60-tych rokov. Uh-huh. Má vôbec taký vojak možnosť zbúriť sa? On možnosť má, ale ten dopad tej vzbúry je minimálny.
Vo vojenskej terminológii existujú také pojmy ako napríklad fragging. Hej. To je napríklad cielené zabíjanie vlastných veliteľov, keď ste nespokojná so svojím veliteľom. Hej. Že proste, keď vás veliteľ ženie proste do nezmyselného boja, no tak ho zastrelíte. Hej. Proste to sa odborne volá fragging. Pojem pochádza zo Spojených štátov amerických zo 60. rokov z vojny vo Vietname. To znamená, že to sa deje v každej armáde. A proste v ruskej armáde toto môže byť relatívne silný jav. Len reálny efekt toho je pravdepodobne veľmi malý, pretože my máme zároveň informácie o tom, že zároveň ja sám teda som relatívne intenzívny čitateľ ruských médií. Aj tie ruské médiá napríklad hovoria o tom, že to dianie na Ukrajine, že ruské médiá napríklad volajú po tom, že sa má obnoviť to, čo sa za druhej svetovej vojny volalo smeršť, hej, že proste, že cieľane sa majú strieľať tí vojaci, ktorí nepostúpia. Hej. A to sú ruské médiá, hej, to je moskovská pravda. Konkrétne toto som sa dočítal v moskovskej pravde. Hej. Že to je ako keby sme sa v hospodárskych novinách proste dočítali, že máme zastreliť slovenských vojakov, proste. Zvláštnu hodnotu má pre nich ľudský život. Ukrajina tvrdí aj to, že Rusi stále ostreľujú záporožskú jadrovú elektráreň. Aký má zmysel takúto elektráreň stále nejakým spôsobom napádať, bombardovať a robiť vlastne neistotu? Viem, že by tam mali byť ešte stále teda ukrajinskí pracovníci, ale je v záujme asi aj Ruska, aj Ukrajiny, aby tá elektráreň fungovala, aby bola bezpečná. Čiže prečo ju Rusi ostreľujú? Predovšetkým nie je úplne jasné, či ostreľujú Ruská federácia. Správa agentúry pre jadrovú energiu hovorí o tom, že preukázateľne zdokumentované fotografiami a tak ďalej, družicovými snímkami, že Ruská federácia dokonca priamo v budovách, ktorých sú reaktory, umiestnila proste vojenské vozidla a tak ďalej a tak ďalej. Logicky tým pádom zvyšuje sa extrémne ohrozenie jadrovej elektrárne, lebo ako vy zničíte nepriateľa, ktorý... Bez pochyby jadrová elektrárne nie je ostreľovaná. Je ostreľovaná dlhodobo. Opäť zdokumentované s agentúrou. Štrukturálne poškodenia vlastne jednotlivých budov, jednotlivých častí jadrovej elektrárne. Veľmi ťažko sa dokazuje, ktorá strana vlastne to zasiahla. Na základe vlastne príslušnej dokumentácie práve aj agentúry a tak ďalej je veľmi pravdepodobné, že minimálne časť tých útokov vykonala ruská strana, ale časť tých útokov, pravdepodobne menšiu, vykonala aj ukrajinská strana. Konkrétne minimálne je jeden dosť dokumentovaný útok z dronu. Sú to nehody, alebo je to cielené ostreľovanie? Toto je naozaj že veľmi ťažko posúdiť vzhľadom na rozsah toho ostreľovania. Samotné Rusko už hneď prvý deň, keď obsadzovala jadrovú elektráreň, tak ostreľovalo budovu, v ktorej bola výcviková časť, spôsobilo požiar priamo v jadrovej elektrárni. To nemožno v žiadnom prípade nazvať nehodou, hej. To znamená, že väčšina z tých delostreleckých ostreľovaní nebude nehodou. A zase, hej, že pravdepodobne typický príklad toho útoku zdokumentovaného z použitia práve dronov, hej, proste z ukrajinskej strany. Ten útok sa vykonal vlastne v transformačnej časti, to znamená ďaleko od reaktorových budov. Reálne zasiahol zoskupenie ruskej obrnenej techniky, ktorá tam bola. Aj to znamená, že zase je to legitímny postup a tým, že použili v podstate riadené strely, hej, proste zjavne sa snažili minimalizovať to ohrozenie na maximálnu možnú mieru. To znamená, že zase tie dôkazy, ktoré sú, hovoria o tom, že to ohrozenie je zase výrazne väčšie zo strany Ruskej federácie, ale opäť musíme, že
že ťažko sa nám to posudzuje, obidve strany obviňujú jednu a druhú stranu vlastne z tých konkrétnych porušení. To znamená, že toto je naozaj že veľmi ťažké posúdiť, ale z tých dôkazov, ktoré sú, tak naozaj to vyzerá, že teda väčšie ohrozenie zo strany Ruskej federácie. A ten dôvod naozaj, že je istým spôsobom je veľmi ťažko identifikovateľný, pretože prípadne naozaj, že jadrová nehoda by bolo vážnym ohrozením pre obidve strany. A väčší problém je to samozrejme pre stranu ukrajinskú, keďže sa to nachádza na ich území. K tomu je ťažko dodať. Celkovo problém Záporožskej jadrovej elektrárne sa bude že naozaj že veľmi, veľmi problematicky riešiť. Aj práve z toho pohľadu, že ruská strana naozaj že preukázateľne v podstate umiestňuje vojenské zariadenie priamo do jadrového zariadenia práve na tie najviac ohrozené miesta. Rozumiem. V stredu boli masívne útoky na celom území Ukrajiny, boli tam aj nejaké civilné obete. Ja si pamätám vyjadrenia viacerých analytikov už pred týždňami a pred mesiacmi, že vlastne Rusku sa krátia zásoby, že už nebude mať rakety, že už takéto masívne ostreľovania nebudú. Čiže skade má Rusko stále rakety na takéto masívne útoky? Je tu možnosť, že ich proste novo nakúpilo? Nie. Strely, ktoré napríklad boli použité práve pri tom spomínanom strednejšom útoku, boli primárne strely s plochou drahou letucha 101 a AH-555 odpaľované zo strategických bombardérov. Niečo malo strel s plochou drahou letu kaliber, ktorý bol odpalený z lodí umiestnených v Čiernom mori. Čiže o tom sme vedeli, že ich ešte Rusko má. Áno, vedeli sme, že ich Rusko má. Rusko ale napríklad vystrieľalo prakticky skoro 90% svojich zásob balistických rakiet Iskander. A v podstate aj zostalo približne 115 kusov, ktoré si im bohužiaľ alebo musí ponechať práve preto, že tieto balistické rakety slúžia ako nosiče jadrových taktických hlavíc a v podstate, ak by ich Rusko vystrieľalo, nemalo by v podstate taktický nosič jadrových hlavíc, raketový taktický nosič jadrových hlavíc. Čo sa týka striel s plochou drahou letu, tak Rusko vystrieľalo relatívne veľké množstvo týchto striel s plochou drahou letu. Zase opäť časť tých striel s plochou drahou letu si musí ponechať na iné účely. Zároveň, zatiaľ čo pri tých Iskanderoch, keďže tieto strely sú relatívne drahé, Rusko počas tých 9 mesiacov ich vyrobilo relatívne malý počet. U tých striel s plochou drahou letu, ktoré sú relatívne lacnejšie, stále sa ale bavíme o sume prekračujúce 1 milión eur, poprípade niekoľko miliónov eur, tak ich dokázalo vyrobiť v relatívne veľkých počtoch, asi približne 240 kusov počas tých 9 mesiacov. A z toho vidíme, že napríklad aj pri takom masívnom útoku, ktorý v podstate napríklad v stredu predstavoval 90 striel s plochou drahou letu, 10 dní dozadu, to bolo tuším pondelok, minulý týždeň, to bolo okolo cez 90 takýchto striel, že Rusko v podstate za 3 týždne spotrebovalo to, čo dokázalo vyrobiť za 9 mesiacov, viac ako dokázalo vyrobiť za 9 mesiacov. A že v podstate počas celej tej vojny Rusko spotrebováva zásoby striel s plochou drahou letu, tak ako v prípade tých balistických rakiet už ich spotrebovalo. A v tejto chvíli Rusko disponuje rádovo približne 150 strelami AH-555, ktoré už teda nevyrába. Približne taký istý počet striel H-101, ktoré teda ešte vyrába a podobne trošku väčší počet teda kalibrov, ktoré teda tiež vyrába. To znamená, že ono má ako keby vlastne muníciu na niekoľko takýchto útokov. Povedzme, že 3. Záleží na tom, že aké masívne budú. Ja si osobne nemyslím, že tie ďalšie útoky budú také masívne ako to pred viac ako 10 dňami minulý týždeň v pondelok.
že tá početnosť bude klesať, aby to Rusko malo, povedzme, že ešte aj na tú štvrtú salvu a tak ďalej. A potom ako keby sa spotrebuje tá kapacita vlastne strieľ s plochou drahou letu, ktoré majú dosah, povedzme, cez 2500 km a Rusko zostane strieľ len podstatne kratšieho dosahu. A v podstate som presvedčený o tom, že ukrajinská strana tým pádom nebude zdolaná práve týmto spôsobom. Uh-huh. Ja mám ešte úplne záverečnú otázku. Pamätáme si ten dopad rakety na poľské územie, tesne teda za hranice. Uh-huh. A ako to vlastne vnímate? Aj tie reakcie Volodymyra Zelenského, že to určite nebola teda ukrajinská raketa, potom sa ukázalo, že teda ešte nie je, myslím, ukončené vyšetrovanie, ale že najpravdepodobne, že to bola ukrajinská raketa, ktorá mala zostreľovať práve tie, uh-huh, ktoré pálilo Rusko. Ale ja sa tak akože komplexne chcem na to pozrieť, či keď tá vojna bude postupovať, môžeme očakávať podobné incidenty častejšie. V kontexte práve toho, čo som povedal, bude práve to riziko klesať. Práve to, že Rusko v tejto kampani strategických úderov na ukrajinskú kritickú energetickú infraštruktúru tým, že používa strely s plochou drahou letu, ktoré umožňujú zasahovať aj naozaj že západné územie, tým, že majú dole zo 2500 do cez 3000 km, aj tak naozaj, že oni tieto strely sú odpalované v podstate zo vzdialenosti, že aj viac ako 1000 km od hranice proste Ruska a Ukrajiny a zasahujú proste ciele hlboko v ukrajinskom území, tak po spotrebovaní týchto striel proste prudko poklesne to riziko aj pre okolité krajiny, pretože Rusko stráti schopnosť zasahovať tie ciele v západných regiónoch. Uh-huh. A to znamená, že z dlhodobého hľadiska to riziko by malo poklesnúť. Stále tu ale hovoríme o tom, že Rusko má proste kapacity na také masové útoky, ako vykonáva teraz. Má masové, skôr masívne. Také masívne útoky, ktoré vykonáva teraz, povedzme, že a on potrebuje nejaký čas na to, aby ten útok zopakovalo zhruba približne 7 až 10 dní. To znamená, že povedzme, že takto Ukrajinu vie terorizovať, povedzme, že mesiac a pol ešte, hej. Uh-huh. Že potom by prúdko malo poklesnúť to riziko, pretože dostrel tých zostávajúcich zbraní je výrazne nižší. Takže s istým spôsobom, a preto aj to riziko, alebo ten incident sa stal teraz, pretože jednoducho prudko vzrástol počet útokov práve v tej západnej oblasti. A bohužiaľ, to, čo sa stalo, a to už bolo vlastne aj veľmi pekne pomenované, že to bolo nešťastie, lenže v tom vojnovom konflikte sa nedá vyhnúť aj proste zlíhaniam a tak ďalej, že proste toto bolo niečo, čo bohužiaľ zákonite sa muselo stať. A opakujem, že tá pravdepodobnosť bude klesať práve s tou mierou tých ruských útokov, ktoré tu teda po spotrebovaní proste zaniknú a tým pádom už je teda približne 50% pravdepodobnosť, lebo približne toľko munície, uh-huh, Rusko vystrelilo, že sa to zopakuje. Uh-huh. Tak uvidíme, ako to sa bude celé vyvíjať, ako budú boje postupovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste odpovedali na naše otázky. To bol vojenský analytik Vladimír Bednár. Pekný deň želám.